Pierguš, sme na mizine. Ak túto ponuku odmietneš, ja sa s tebou rozvediem. Ja prenesiem tovar cez rampu. Dobre, zober batohy, ja to s tým simulantom nejako zvládnem. No, simulantom. Trebalo by tie čižmy dať dolu, lebo čo, odrežeme nohu. Ja čo, furt musím mať takú smolu. Krišo? Ty čo tu robíš? Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.